spasí. Amen. Drahí bratia, sestry, aký ja som normálne, že taká, jak by som to povedal, taká nadľahkosť, taká ľahkosť. Cítite to aj vy doma, čo tu sledujete tento svatý stream. Teraz budeme tancovať na Božiu slávu. Ďakujem krásne, že si tu s nami, že nás svetíš tento stream. Áno, drahí bratia, sestry. Čakáme ťa každú chvíľu, prosíme ťa, daj nám silu. Mária, ty naša kráľovná. Áno, naša Mária milosrdná, musíme sa modliť Panenky Márie teraz, v momente. Svatá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mária Kristu Ježišová, príďte ku nám, posväť nám tento kostol, aby sme mohli stále volať na Ježiša Krista, pretože Ježiš Kristus ti dá silu. Ježiš Kristus ti povie, že táde to choď. Ježiš Kristus povie, si zbavený všetkých hriechov. Áno, Ježiš Kristus aj Dominkovi povie, príde za ním domov a povie, Ježiš Kristus, buď vyliečený bude Ježiš Kristus. Dominko, zdravíme ťa, more, počkaj, jebnutý si more, to je nejaký oný, počkaj, Mário Todel, no počkaj, teraz zase ideme tancovať na Božiu slávu. Počkaj, teraz budeme spievať pesničku všade tam, kde sú ľudia sedení, dobre? Počkaj. Teraz spievame. Budú svaté duely. Teraz nehráme. Svaté duely. Všade tam, kde sú ľudia zjedení, mene Ježiš, v láske zjednotení. Práve tam Boh zaslúbil, že bude prítomný. Halelúja! Dnes viem, že náš Boh je na tomto mieste prítomný. Sláva Bohu! Privítajme Pána v tomto chráme. Nech ho Božia sláva naplní. Svojmu Bohu spievame a hráme pieseň spasení. Yes. Privítajme Pána v tomto chráme. Nech ho Božia sláva naplní. Svojmu Bohu spievame a hráme pieseň spasení. Áno, drahí bratia a sestry, o malú chvíľočku ste pozvaní na svätú spoveď. Príďte sa vyspovedať z vašich hriechov, aby nám Ježiš Kristus odpustil vaše hriechy. Ježiš, spievame všetci, v láske zjednotení. To je radosť, veď tam Boh zaslúbil, že bude prítomný. Dnes viem, že náš Boh je na tomto mieste prítomný. Halleluja! Amen.
Božia sláva naplní. Spolu spievame a hráme, kde sme spasení. Privítajme Pána v tomto chráme, nech ho Božia sláva naplní. Áno, drahí bratia a sestry, modlíme sa teraz v momente, aby sme nevošli na cestu satanovú. Amen. Musíme sa modliť aj tu na nášho brata Olivera Ontren. On tu píše, obleč sa, nevidí, je chorý na oči, treba sa za neho modliť. Oliver, modlíme sa, voláme Ježiša Krista, vylieč nášho brata Olivera, pretože je chorý na oči, nevidí, preto píše hlúposti na tomto streame svatom. Takže, drahý Ježiš Kristus, očisti nášho brata Olivera, aby mal oči ako jastráp a potom chodil vypisovať na tieto naše svatie streamy. Amen. Amen. Vnímajme. Nech je s vámi láska Božia na tomto streame až do konania sveta. Amen. Do skonania taká. Áno, drahí bratia a sestry, teraz budete pozvaní na spovede svatie Lukáš 10 vedať z jeho hriechov. Privítajme nášho brata. Áno, áno. Náš brat Lukáš 10 si vítaný v tomto svetom kostole. Ďakujem. No si porobil... Chcel by som sa vyspovedať. Áno, môžeš sa dneska spovedať. Spovedaj sa, čo si porobil z neho. Áno. Urobil som zle, že som prehol učiteľku o stôl. A vytrtkal som ju. Ty si trtkal s učiteľkou. Bolo to Áno. aspoň s ochranou to bolo. No ochrana sa nám pretrhla. To je hriech. Že... On není ani zobratý. Ježiš Kristus. Toto sú Ježišove rany, ktoré ma teraz napadajú. Musíme sa teraz modliť za Lukáša. Za Lukáša 10. Lukáš 10, modlím sa za tvoju dušu, aby bola očistená od všetkého zlého. Musí sa modliť teraz modlitbu svätého Gorazda. Musíš teraz kričať spolu so mnou. Čistý, clear. Čistý, clear. To Ježiš Kristus, aj svätý Gorazd počujú. Dobre to robíš. Ešte musíš takto spoločne so mnou. Kľaky, kľuky. Drahí kluky. Kľaky, kľuky. Áno. Svätý Gorazd príde... Kľaky, kluky. Kľaky, kľuky. Áno, svätý Gorazd príde za našim bratom Lukášom 10 a vyčistí mu príbytok. Svätý Gorazd ťa očistí, aby si bol čistý vo všetkých smeroch až do skonania sveta. Amen. Lúčim sa s tebou, brat môj. Iď v pokoji, mene Božom. A Ďakujem. S Pánom Bohom. Máme tu na ďalšie hriešne duše. Ktoré potrebujú vyspovedať. Napríklad tu nás sú nejaké 4 bodky, alebo koľko ich je. Halelujá. Modlí sa Kisúcky Zetepec. No, 4 bodky. Ako sa cítiš tu na Svetom kostole? Napadnutý si s diablom satanom. Musíme sa... 4 bodky. Ježišu Kriste, očisti nášho brata, aby bol vyčistený, aby nebol... Môžeš požiadať môjho kamaráta, prosím? Počkaj, koho, povedz. Jana Beňuša. Jana Beňuša, a čo mu budeme žehnať? Mamu.
aby mu dorastol kar medzi nohama napríklad. Takže, ako sa volá ešte? Jan Beňuš. Jan Beňuš. Modlíme sa a požehnáme Jana Beňuša, aby mu dorastol kar medzi nohami. Svatý Ježiš Kristus, podar mu tento dar. Halelúja, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ďakujem. Áno, 4 bodky, ja sa s tebou lúčim, maj sa krásne, idú cestu Ja Pánovu. sedem si na pelinku. Áno. To je radosť. Pozrime sa, zase sú tu veľa hriešných duší, napríklad aj tento, čo tu píše, jebal som ti mamu, Zajter Gaming, on je, počkaj, nekrofil, pretože moja mama zomrela a si ju jebal teraz, vykopal ju z hrobu, ale príde ťa strašiť. Dávaj si pozor. Pretože keď budeš robiť takéto hriechy, keď budeš nekrofil a trtkať mŕtvolí, to je najväčší hriech, ktorý môžeš spraviť. Dávajte pozor, aby tento chlapec vám nechodil vykopávať rodiny a netrtkal ich do riti. Kurva! Dobre, počkajte, dobre. Musíme sa, prosím, ja točím video, dobre? OK, točte. Ty si dobrý kamo, ty si na Yeti. Na Yeti? Yeti, studené má pety. Ale to sa nespieva v kostole. V kostole sa spievajú takéto pesničke svatie, ktoré počúvate. Miky posiela darčok, Miky posiela rúžičku, Miky si požehnaný, nech ti to Pán Boh 1000-násobne vráti. Požádnej čáve posiela tu na rúžičku, požádnej čáve si požehnaný, nech ti to Pán Boh 1000-násobne vráti. Dobre. Dom Pešta. Idem ja. Hellboy, čauko, maj sa krásne, ďakujem krásne za pozdrav. Zejter Gaming posiela ružičku, Zejter Gaming si požehnaný, nech ti to Pán Boh 1000-násobne vráti. Samozrejme, žehnáme každých, či sú to fanúšikovia alebo hejteri, ktorí tu na pošlu darčoke, tak sú požehnaní. Počkaj. Požádnej čave, ďakujem krásne. Dobre. Teraz budeme zase vnímať Ježiša Krista a tancovať na jeho slávu. Jeffy, nazdar. A teba poznám. Jeffyho poznám. Alex, Jeffyho poznám. Nazdar, Jeffy. Čau. Ideme duel? Ideme na svaté zápasy. A budeme sa A ľudia, poďme, ideme vyhrať proti Jeffimu, ja ho poznám z TikToku. Ťa rozjebáva zo všetkých. Jeffy, poďme. Čekám veľa. Ľudia, zaberte. Lajkujte, zdieľajte. Počkej, ale Jeffyho treba poraziť. Jeffyho treba poraziť, áno. Vyhráva, hýbajte. Minule som... A nič, ahoj, dobre, nestarajte sa mi do môjho streamu. No, Poďme, ľudia. jak sa máte, chlapci? Veľa lajkov. Lajkujte, zdieľajte. To vyhráme, ja vám verím. Kde ste chlapci? Počkaj. Ale oni... Zdieľaj všetkým. Vaneska, s tou som dohodnutý, tu nemusíš. Haló? Dobre, to požívame.